sme veľmi radi, že sa, sme vlastne započali tradíciu fotomaratónov aj v Banskej Štiavnici. Na Slovensku už fungujú fotomaratóny dlhodobejšie v Bratislave a v Košiciach a táto súťaž si našla miesto vlastne celosvetovo. Archanielský fotomaratón sa odohral 18. februára v spolupráci s Café Bar Archaniel. Mali sme 25 účastníkov. Témy sme vlastne vytvárali v spolupráci s OZ Zaostri, ktoré organizuje Bratislavský a Košický fotomaratón a zároveň s filmovým festivalom 4 živly, ktorého prvý zimný ročník sa odohrá 24. februára. A téma 4 živlov tohto ročných je tí druhý a týmto spôsobom sme vlastne aj cielili na témy. Tém bolo 6 a tak ako vždy boli 3 hodiny na fotografovanie, pravidlá sú stále tie isté. Každý účastník má právo odfotiť jednu fotografiu na danú tému. Témy sa nesmú preskakovať, takže vo výsledku dostáva porota sériu 6 fotografií plus registračné číslo. Samozrejme, súťaž je anonymná. Tento rok sa nám podarilo do poroty získať fotografov Doda Klimka a Katku Fremalovú a zároveň sme mali v porote riaditeľku festivalu 4 živly Danielu Chlapíkovú a strihača Ferka Krahenbiela. Porota sa rozhodla udeliť 6 miest, plus ocenila 2 víťazné fotografie, ktoré považovala za najlepšie. Chcela by som sa veľmi pekne poďakovať našim sponzorom, v prvom rade Café Bar Archaniel, ďalej firme Fotolab, hotelu Grand Matej, obchodu Priateľov Zeme, firme Pierkom, firme Falk, ďalej 4 živlom, filmovému festivalu, OZ Zaostri, filmovému časopisu Kinečko, webu Ja spravím, Cloud štúdiu Petra Ivašku, reštaurácii Tulsi.